Welcome to my Minecraft. Možno je angličtina mi na nič. Hej, tam mám do ďalšieho videa a nudím sa, prosím, pomôžte mi. Musím sa môj... Čo aký server mám? To je môj server. Game. To je môj skin. Nájdete si to na priateľe, friend, hľadáte toto. Zabiť enderdraka alebo vidra, to mi je úplne jedno. Ja sa tu nudím. Daj niečo, napíšte do komentárov, že čo mám kvôli tomu nudenú urobiť. Mal som prvý účet, ten, čo som mal 16 odberateľov. Ukradli mi telefón, tak mám zžiť tento, ktorý mám iba 2 odberateľov. Prosím, dajte ten odber. Potrebujem. Bože. Ja som na to spal. Moja matka. Ja som nejak pes. No tak ja idem s dedinou a... Neviem. Bože. Týmto smerom, dobre, ideme tam. Neviem, čo mám ja robiť. Budem stále rovno, dokud sa mi nečíta. Zboku dávaj nos... Ľudia, pomôžte mi, dajte mi odber a like pro ďalšie pokračovanie tohoto videa. Ty vypracované nadávky. Čo mám unavené na pes. Kam tu dáš tú knihu? Hej! Tú knihu kam ideš? Komu dať? No. Prosím, pripoďte sa na Bedrock Edition beta verziu, aby sme si spolu zahrali a pokecali. Tak neviem, čo mám ja robiť. Kovárna. Ja som si stiahol taký update.
že takto chodia... Takto chodia mobové. Zombie, pavúk, creeper, skeleton, neviem či aj Iron Golem bude také behať. A bude mať stejnú výšku. Ale počkať. Iron Golem má červené oči. Čistý mod. Keď dám napríklad... Už sa začnem. Dáme toto. Len sa pozrite. Neviem, čo to dá. Červené oči. No tak... No chúže, červené oči proste. To je vynikajúci mod. Áno, čistý mod, krásny. Tož božne. Aha, môžeš umiť, kamo, tak beha. Červené oči proste. Vidíte, červené oči. Predtým má žlté a teraz má červené a ide dole. A ide dole. Mario sa tam nejak zalogoval. No čo tu tečie voda? Teraz má zlaté oči. No teraz má červené. Viem, že to je slabo vidieť, ale proste červené oči má. Aha. Červené oči. Kámo, po ďalšie pokračovanie urobím taký menší Kámo, toto je creepypasta. Kámo, tak toto je vynikajúci. Kámo, tá tráva. Vyzerá pohorové. Toto je akože obyčajná akože pšenica, akože dohromady, jak som to povedal, bo to mi vyšlo. A tráva. Pre ďalšie pokračovanie vyskúšam stiahnuť creepypasta. Dokým tu bude, dáme 100 lajkov. Dáme creepypasta. Takže like, odber, zvoneček pre ďalšie videá.